To je pre vás. Chudiatka zvieratka. Nemôžeš ich tak mučiť. Si darebák. Čo zle ti urobili? Čo chceš? Nemôžeš ich oslepovať. Neuvedomuješ si, že je to kruté. Nechaj ich. Prečo? Čo robí? Nechaj tak, je to žena, ešte k tomu bláznivá. Trápi ich. Videla som to. Strká im do očí prsty a tak ich oslepuje. Môžem vedieť prečo? Slepé lepšie spievajú. No tak, zober si svoje klietky a zmizni. Pôjde to robiť inám. Mám ho zabiť? Prečo si ma doberáš? Ja nežartujem. Rita! Rita! Ahoj, poď! Poď sem. Ocko, môžem ísť. Dobre, ale nebuď dlho. Ďakujem. Vieš, Rita, požiadala som rodinu o dovolenie zložiť sľuby. A otec mi to dovolil. Nemyslela som si, že potom tak túžiš. Už sa viac necítiš s vašimi dobre? Alebo ťa chcú dať niekomu, koho nechceš? Nie je to tak. Aj keď je pre mňa ťažké s nimi žiť. Tam som našla pokoj. A ďalej? Ale to nie je všetko. Skutočným motívom, prečo sa chcem stať sestrou, je túžba žiť čo najbližšie k Ježišovej láske. Ten pocit ma stále naplňa šťastím. A ja cítim, ako vo mne stále rastie. Pre mňa je naopak tým najkrajším mať rodinu, manžela a deti. A cítim sa blízko pri Bohu aj tak. Pretože si mala dobrý príklad. U vás doma sa máte radi. Rešpektujete sa navzájom. Áno, mám šťastie. Ale aj tak asi ťažko nájdeš muža, ktorý zmýšľa ako ty. Katarína! Prepáč, hľadá ma otec. Svet je malý. Sledoval si ma až sem? Ako sa voláš? Rita, od Antonia Lottiho. A ty? Paolo. Ak sa nemýlim, tvoj otec je vyjednávačom. Notár Lotti. Poznáš ho? Hovorili mi o ňom. Takže, chceš si pozrieť palác? Nie. V poriadku. Si mi to spadne. Prepáč na chvíľu. S dovolením. Našla som jazdca, ktorý zachránil dieťa. Áno? Tak hovor, aký je? Ten pekný tmavý chlapec tam dolu. Guido chce, aby sme mu pomohli v problému. O čo ide? Musíme pomstiť Kováča. Utrpel škodu. Mstíme sa iba za urážky, ktoré sú pohodlné Guidovi? Prestaň, Paolo. Kováč je predsa náš. Aj Domenico je náš. Prepáč, Paolo. Rita, predstavujem ti svojho brata. Už sa poznáme, Katarína. Prichádzaš neskoro. Môj otec. Prepáčte, už musím ísť. Ak sa chceš len pobaviť, na to tu máš iné. Naozaj, Paolo. Buď čestný. Svoje kamarátky by si mi mala predstavovať častejšie. Najmä tie milúčké. Dnes si úplne mimo, čo? Milá, kto to je, čo? No, jedna z mnohých.
Rozprávala si sa so zlým mužom, Rita. Vieš o tom však? Špehováci, čo? Teraz ťa naučím zrádzať. A teraz ty. Milosť. Žiadna milosť. Milosť. No tak, na čo čakáš? Ukonči to. No tak. Myslí na to, že je to tvoj nepriateľ. Oh!